Je to príklad takého koherentného, konzistentného maliarského programu, ktorý naozaj nevykazuje nejaké radikálne známky vybočenia do nejakého iného autorského programu, do nejakého iného média prípadne. A zostávajú mu vlastné jeho témy, ktoré rieši už dlhší čas, ale práve takáto nejaká zotrvačnosť v tom, v čom zostáva, je podľa mňa asi jedným z jeho najväčších prínosov. A možno práve dnes od 20 rokov, od konca 80. rokov, keď on vstúpil na scénu v rámci kolektívnych vystúpení, jeho obrazy, ktoré som nazvala Krajiny a odrážajú v podstate takú osamelosť alebo anonymitu jedinca v nejakej nepopísanej krajine, je odrazom dnešnej doby tej individualizácie, ktorej sa možno na konci 80. rokov postmoderna prihlásila, ale dnes je to skôr obrazom doby. Nie je to odrazom nejakého diskurzu v umení. Som začínal, tak chodil som na vysokú školu výtvarných umení, tam to začalo. A vlastne od skončenia školy som bol prakticky na voľnej nohe. Som sa živil výtvarnou aktivitou, malbou, kresbou, grafikou, čímkoľvek. V 90. rokoch som asi 10 rokov robil šperk, potom sochy, sklo, ale teda mojou nosnou aktivitou je malba stále. Tak asi ako každého, kto maluje, no tak to sa vždy ťahne od detstva. Tie korene sú vždy v detstve. Záujem o výtvarné umenie, bavilo ma kresliť, malovať, takže ako logické pokračovanie je, že to skúsite a keď to ide, tak v tom pokračujete. Všeličo. Každá tvorba je kontinuálna činnosť. To znamená, že keď pred 30 rokmi som s niečím začínal, tak ono sa to postupne nabaluje, vyvíja a posúva. To znamená, dnešné obrazy sú nejakým výsledkom predchádzajúcich rokov a tá inšpirácia je možno niekedy veľmi zložitá, niekedy veľmi jednoduchá. Je to moje osobné prežívanie skutočnosti, ktoré nejakým spôsobom transformujem do obrazov alebo cez obrazy o niečom chcem ani nie povedať, ale skôr niečo zdeliť, nejakú atmosféru, náznak niečoho. Ja som dosiahol všetko, čo som chcel dosiahnuť. Nedá sa malovaním niečo dosiahnuť. Hej? Dá sa dosiahnuť iba dobrý výsledok v malbe. A tak to musia posúdiť už druhý, hej. Táto krajina vlastne vždy prítomná v mojich obrazoch. Dnes sme tú krajinu ako keby povýšili na názov výstavy, ale tá krajina vždy od začiatkov bola prítomná. To znamená, vždy je to človek v nejakom prostredí, v nejakej krajine, ktorá je viac alebo menej čitateľná.